Od bývalého zamestnávateľa sociálna poisťovňa každý rok súdne vymáha regres invalidného dôchodku, ktorý vypláca zamestnancovi po úraze. Každý pracovník bol poistený, takže zbytočne asi sa to u nás platí. Dom majú postavený, no suseda im nechce dovoliť pripojiť sa do elektrickej siete. Bola som za ňou ja osobne, nebola šanca vôbec na nejakú konštruktívnu debatu. Škola v Kvetoslavovej je plná. Rodičia prosia štát o peniaze na novú budovu. Evidujú našu žiadosť, takže iba tam sme sa dopracovali. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.